Elektromobilita sa dnes rozhodne uchádza o každý jeden hlas spotrebiteľa a má naozaj široké chápadlá. Elektrická energia dnes už poháňa nákladné autá, osobné autá, skútre, bicykle a ešte aj menšie, celkom zaujímavé, nazvime ich prepravovadlá. Do tejto skupiny patrí GoClever Cityboard G6, dvojkolesové zariadenie so stabilizátorom, ktoré doslova zrýchli váš krok. Popri elektrických kolobežkách sa ujala aj ďalšia kategória personálneho dopravného prostriedku na krátke vzdialenosti s elektrickým pohonom, ktorý sa označuje ako hoverboard. Takéto označenie spĺňa aj zariadenie GoClever Cityboard G6. Môže oživiť a zrýchliť presuny, ktoré by boli pešou chôdzou zdlhavé a vyčerpávajúce. Tyto hoverboardy mohou sloužiť jak pro zábavu dětem, tak zároveň jako prostředek dopravy do práce, a to díky svému dojezdu až 10 km. Cityboard dokáže ísť rýchlosťou 10 km za hodinu a o jeho napájanie sa postará 36-voltová batéria. Tá sa do plnej kapacity dostane do 3 hodín a získa tak energiu na hodinu jazdy. GoClever Cityboard G6 má nosnosť až 100 kg a k udržení rovnováhy a zatáčení používá gyroskopický stabilizačný systém, ktorý sa ovládá náklonem. Výrobca tohto zaujímavého stroja myslel samozrejme aj na bezpečnosť, o ktorú sa počas jazdy postará viacero elementov. A proto nainstaloval 6,5-palcové nafukovací pneumatiky, ktoré pohlcují vibrace. Dále základní deska je vybavena protiskluzovou úpravou a při jízdě ve zhoršených světelných podmínkách lze využít LED světla, jejichž design navrhla firma Porsche. Patričný výkon počas jazdy na hoverboarde, a to aj do strmších kopcov, zabezpečia až 2 integrované motory. Každý o výkonu 350 W, jenž umožňují při plném zatížení vyjet stoupání až o úhlu 15 stupňů. V případě, že uživatel během své cesty narazí na stoupání, které je větší než 15 stupňů, nebo na jinou překážku, například na schody, díky své váze 15 kg je možné toto zařízení přinášet pohodlně v rukou. G6 má vo výbave aj zaujímavé príslušenstvo Karting Kit, ktoré poteší najmä menších jazdcov s maximálnou hmotnosťou do 80 kg. Z hoverboardu udelá elektrické vozítko pro deti ve stylu motokáry, v čemž sa deti mohou cítiť mnohem bezpečnej než na samotném hoverboardu. GoClever Cityboard G6 teda prináša moderný a zábavný spôsob dopravy v meste. Vďaka stabilizačnému systému si pritom tento štýl jazdy rýchlo osvojí aj menej skúsený používateľ.